Ahoj guys, vítam vás pri novom videjku. V dnešnom videu spoločne si zahráme Bed Wars. Hrám Dua, takže asi tak. A zahráme si spolu Bed Wars a pokúsime sa to vyhrať, samozrejme. Dobre. Bed Wars samozrejme vyhrať a som zvedavý a ja viem, že som sa veľmi dlho neozval, ale proste musíte ho pochopiť, že nemal som proste vôbec čas teraz na videá, ale som späť, takže nemusíte ma tu ukrižovávať. A mám proste nejaké veci a kúpim si meč. Kde je to? Predajca. Obchodník, tu je. Meč, paráda. A kúpim si ešte nejakú vlnu. A inak, by the way, možno budem na youtuberskom serveri, ale docela fakt, že veľkom. Takže uvidíme, ako to pôjde. Takže takže musíte fakt dať docela dosť lajkov a dostanú sa na server, z ktorého budú vychádzať samozrejme pravidelne videa. Takže na to sa môžete určite tešiť. Dobre, kde mám tipka? Nehovorím, že som tu sám. To mi nechceš povedať, že som tu sám. Kto je môj teammate? OK. Očividne som tu sám. To je dosť zlé. Dobre. To nevadí. Poďme po oranžových posteli. Zoberieme si postel oranžových. Takže rýchlo musíme pohnúť si. Tak som zvedavý, sa tam pôjdem. A ja viem, dlho som sa neozval, kvôli tomu, že som nemal čas teraz na videá, ale už je to tu, už budem mať aktívnu tvorbu. Každý útorok a štvrtok môžete očakávať video, plus nejaké špeciálne môžu vychádzať možno aj cez víkendy. Takže sa určite zapnite upozornenia, aby ste, alebo si zapamätajte proste toto. A je to extrémne dlhé. Ale musíme sa tam dostať, bože. On ma už vidí, on ma vidí. Sakra, on ma vidí. Fuck, yes, áno. Áno, oranžová posiela zničená. Jau. Yes, áno. Oranžoví sú eliminovaní, paráda. Nemáme tu nič, dobre. Super, aj keď sme sami, tak sme to dali. Yes. Tu má niekto. Počkaj, ale ja musím vlastne sledovať aj svoj. Mne som nikto nejde. Ježiš. Fú. Dobre. Máme dosť. Skúpiť veľa vlny. Fakt, ale akože veľa vlny. A to nám zatiaľ stačí. Ostatné si dáme do česty a poďme ďalej. Koľko je tu ešte tímov? No ešte je tu dosť tímov. Nie, no to sú... To ste nevideli, dobre. Preto som si tu nechal nejaké to železo. Ktoré si teraz aj zoberieme.
tu bol skalk. Ok, to ho trošku vystrašilo. Ježiš. O to je na nič. Ja by som išiel po týchto, po typkoch. Tam sú, tu sú. Ideme. Tieto videá budú sice krátke, ale budú vychádzať, takže... Ježiš. Zabil som ho. Sakra, nemôžem. Au! Umri. Yes. Áno. Ešte nemôžem zahitovať. Yes. Ďalší eliminovaný tým. Nemá nič. Áno. Sme v strede, ale do stredu nechceme teraz ísť. Nie! Nám zničili posteľ. Nie! Sakra. Dobre, tak to bude všetko a vidíme sa na budúce. Čaute.